To bude zabíjačka. I like this. Tak. Nie, na úvod mám Kiki pre teba dneska nie pozdrav, ale otázku. Vstupný test. Kto povedal? Robota, pokora a musí prísť pohoda. Baron. Kiki. Keď nemá človek pokoru, tak ja mu tú pokoru nabijem. A takisto Baron nabije, dúfam, že rozbije si hubu. Už ďalší týždeň vo Fight Night, toto nie je žiadna platená reklama, ale proste ak dávam furt tie prestrihy, vieš, Baronové, tak ja dúfam, že o týždeň tá bude prestrih, jak znova Láňa Zem. Jak si pospínka. Čakám na druhý Ježišov pád, normálne to bude. Už máme prvý a to bude druhý Ježišov pád, sa teším. Zabijem! Posledný týždeň bol strašne dobrý podľa mňa, strašne dobrý, teším sa už na túto reakciu. Ďakujem, že sledujete videjka, posledné videjko si opäť vybombili, že čo si, že úplne, že uuuu. A Markiza ma stále nezavrela, takže pokračujeme v tomto zabehnutom systéme. A oni sa neozvali? Po milom videu. Neozvali, nie? Sa som čakal, lebo minulé video bolo také na hrane. Tam som tancoval na hrane celkom. Zabijem! Niečo som sa robil na úvod. Dať si orechy. Aj dva. Alebo aj tri, či štyri si až to. Kiki. Kiki, ale že... Kiki. Neozvali tú hubu, keď nechceš. Jaj! Veľká informácia na začiatok. Sorry, že mám plnú hubu. To je obnova ASMR kanálu. Super, Kiki. Dve veľké informácie na úvod. Kiki, čo tu od začiatku, od prvého dielu týchto videí hovorím, že som videl Azrinho frajera, že sme sa v tej posilke, ja, že proste vieš, že Azrin frajer, že vie, že budem žiadať, bude Azra tam bude na farme a nechápem, že ak to, že ten frajer vidí za inak, jak ten Emil, tak ja som normálne zistil priamo od Eminho admina, normálne od zdroja, od koreňa som konečne rozlúskol túto záhadu a to je Emin frajer, ten, koho som stretol v tej posilke ešte pred farmou, to bol celý čas Emin frajer, chápeš to proste. Celý čas šíril hoax. Áno, 12 týždňov som tu šíril hoaxy. Ospravedlňujem sa, bol to Emin Frajer Henter posil, keď som ho videl. To je pekné, že sa ospravedlňuje, že jeden z partov si robil zazri kurbu. Kiki. Tak nás to mrzí. Zabijem! Ešte predtým, ako začneme, máme ďalšiu vec. Už vo farme, normálne ja to nechápem. Už tam spomínajú farme mňa. Už spomínali aj Julianu. A už spomínali normálne aj Kiki, to keď no, som bebe. Počul. Ja som ani na farme nebola. No, bola si na návšteve. Marek Fašiak normálne myslel aj na Kiki. Asi kúka reakcia, lebo čo ďakujeme zdravím Mareka Fašianga. Počúvaj to. Proste Viki, Niki. Tak bude iba Kiki, Kiki. Dobre? Kiki, Kiki, Kiki. No, tá vieš, tá potešila Kiki, tu výskala viacej, keď Lucia dala follow. No, jasné, no. Skoro som to neprežila. Ja som sa tu rehnil na tom. Ja viem. Kiki, Kiki. No, dobré orechy. Zabijem! Konečne zabíjačka. My sme o koľko týždeň mali zabíjačku? My sme mali 10. týždeň zabíjačku, oni majú až 12. Trošku taká neskoršia zabíjačka, ale je konečne tu. Nevidel som nikoho, kto by v pyžame prežil zabíjanie frazaťa. Ne, to je prežil tip. No, teraz mi tady vždy sa nepríde. No mne to nepríde vôbec. Ne, tak môžeme sa posunúť ďalší moment. Zabijem! Daj mi. Taký zvuk mi robí brucho, keď som v škole 7 hodín v kuse. Zabijem! Prišlo mi strašne ľúto, aj keď to príde. Pri tomto momente, keď som to videl, ja som taký záchvat chytil, že som tu reval normálne, išli mi silné slzy. Tu vedľa mňa Kristina sedela, som to pozeral, lebo ona to už mala videné. A ja taký som tu záchvat chytil, že som sa minútu rehnil úplne, že som slzil som to strašne. Prišlo mi strašne ľúto, aj keď to príde divné. Ale ja keď som chytala tú krv a videla som, že to prasiatko má otvorené oči, tak mi sa vynoril môj manžel ako... Ja to nechápem. Akože chápem, že to je smutné. Ja chápem, dobre, je to smutné, hej, ale... Boha! Skapaté prasa krvavé a povieš, že to mi príbe na môjho muža, tak ja som len skapal, že toto mohol proste povedať. Možno som hnusný, ale prosím mi to prišlo, strašne mi to prišlo vtipné, ja som sa v živote tak nesmial na farme, ja som aj takýto záchvat smiechu som už dlho nemal normálne, ak pri tomto, keď toto proste povedala, že oči mŕtvého prasta mi pripomínajú môjho mŕtvého muža. Koniec, to je zem tak akože že... je to vtipné, vieš, ale ako ona má fakt z toho nejaké PTSD a teraz proste každý moment je to pripomenie, tak... No tak to nepoviem na kameru proste. Ja si neprezorím, ty proste umreš, ja mám z toho proste traumu a potom poviem na farme, že to mŕtve prasa mi pripomína moju mŕtvú ženu. Akože, ja... Neviem, ale tak to je také proste... Je to divné, ale mne skôr príde, že ona je s tým strašne proste nevyrovnaná, nevysporiadaná a furt mám potrebu o tom hovoriť a nejako sa z toho filtrovať a vieš, proste neviem to povedať. Ja tak je to, ej. Keby to povedal, že mne ma to urazí. Bože. Som ich ja zatvárala, keď on zomrel. Ale ináč, oni furt o tom hovoria, ale nepovedali vôbec, že ako zomrel. No nepovedali, neviem, podľa mňa ona ho zabila, ja neviem už fakt. Čak mu zatvorila oči, keď zomrel. Ja neviem, ja nechcem byť zlý, ale prišli mi to proste...
Sorry, všetci Milikyni fanúšikov, prepáčte mi to, ale ja som sa z chuti zasmial, ale to nezastaví proste. Bolo by tam strašne ťažko v tom. Nie je to ľúto, nie je to ľúto, že zomrel, bože, ja sa nesmiem zo smrti, Ježiši Kriste. Ježiši Kriste. Mala som takú tendenciu mu ich zavrať ako máš. Jebna to už poďme ďalej. Co ja som prasať uzavrieť oči k môjmu manželovi? Iba to zhoršuješ. Zabijem! Čreva, pečeň budú oddelovať a všetky vnútornosti. Zapalíme si. Teším sa. To bude dramatické, pretože to není edit, toto normálne ten kameraman tam zatočil, zoomal na jemu, počkal. Zapalíme si. Zabijem! Denis ma chcel odtiaľto vyhodiť. On ma chcel odtiaľto vyhodiť. Mne bolo povedané, že ideme do duelu a že ma pošle proste domov. Mne sa zdá, že to bolo tak, že to Sofia to dako prekrútila a on ani nechcel vyhodiť Nikki, lebo ono to celé malo byť ako inak, len to potom nakoniec z nejakého dôvodu nevyšlo. To bolo vtedy, ak on chcel ísť s tým Matúšom. On vôbec nechcel ísť s Nikki, on chcel ísť s Matúšom v tej do duelu. Proste Nikki nebola nikdy nemal vyhodiť, nemal smysl, lebo Sofia došla za Nikki a povedala jej... A Sofia to celé prekrútila, odtedy je Nika nasrata na všetkých proste tam. Bola som za Peťom, povedala som mu, nech ma podrží, nech mi vykrie chrbát, sme detka, možno 10 rokov. Na tom je niečo zlé? Ja som nepochopila celé toto, prečo to tak strašne nafúkli. Podľa mňa fakt nespravila nič také strašné. No, Nikki proste z toho celého si situácie zle. Ale ja sám neviem, čo presne sa stalo. Čo je na tom zle, Denis? Nič. Proste, čo je to super. No, podľa mňa nič na tom není zle, že bola za ním a opýtala sa, či ho nedá. Čak, a v čom to je iné, jak to, že Denis sa s ním dohodne, že dá jeho? No, jemu vadí ale niečo iné. Jemu vadí to, že vraj bola Nika na Peťa taká necitlivá, tak nebola vraj dobrá. Neviem, celé to je tak interpretované na tom, ja neviem, jak to je proste naozaj. Tu je to ukázané tak, že vraj boli v relácii 10 rokov, to hovorila ale iba Nika, Peťa nič také nepovedal. Peťo vraj hovorí o Nike, že ho nedržala celú farmu, nebola na neho nejaká dobrá, nespravila s ňou k nemu ako kamarátovi. A potom ale keď už je horela pod Riťou, tak bola za ním a pýtala ju, dá farma to farmárku týždňa. Tak to bolo interpretované. Peťo za mnou došiel s tým, že ťa pozná 10 rokov a robíš z neho on z nejakého dôvodu bol nasratý na teba. Z nejakého dôvodu? Že on presne preto to sem prišiel. Ja som tu hovorila o ňom na začiatku celý čas, že bude tak povedal, že som lebo že proste nemala som počkaj, tak vy ste felácia, teraz hovoríš, že on sem prišiel robiť ti zle, hej? Toto nechápem tiež. Tak Nikki hovorí, že sú kamaráti, potom hovorí, že došiel na farmu robiť zle, vedel od začiatku, že dojde na farmu, čo tiež nechápem, tam je strašná informácia, ktoré ja neviem, čo to je vôbec odkiaľ, čo to je. Celé je to také mysteriózne. Áno, a ja neviem, jak to proste je, ale príde mi tu aj Nikki divná, aj Denis divný a Nikki sa... Celé je to divné, lebo proste drbnú tam takto konflikt pred nás, ktorému nemáme žiadne okolnosti a že spravte si na to názor sami. Dolezal za umí, že chce byť farmárka týždňa, stalo sa to viackrát, čo som počul. No a Denis hovorí, že doliezala, Nikki hovorí, že nikam nedoliezala, potom Emma raz povedala, že doliezala. Ja som tam nebol proste, tak ja to neviem hodnotiť. Ja iba vidím, že Nikki nevie porozprávať emócie vôbec. Tak ona hovorila, že má tú bipolárnu poruchu. Ja neviem, čo si mám o nej mysleť, furt. No, málo je tam strašne o nej povedané. Sere ma tým, že proste dá to spraví a potom kvôli tomu reve proste, tak stojíš za tým, čo spravíš. Neviem, ale ja neviem, ja to iba zhodnotím tak pocitovo. Tak ale ja to viem povedať asi, že ja by som sa tiež rozrevala, keby sa do mňa všetci pustia. Ona nie je tá, čo tam točí tie karty. Denis točí tie karty. A proste ona ví, že teraz, keď Denis sa rozhodne obrátiť to proti nej, tak je v piči. Tak hej, ale neviem, je to strašne nesympatické k nej taký plačko, to som hovoril už dávno. Ja neviem, proste, ja si som, taký, ty, ja som Filipe, možno nevíči, necitlivý, také, neviem. Necitlivý som možno dement, no. Sorry. Ona mu tú podporu nedala, ale ja... No, ja tu verím Eme. Ema vždy hovorí pravdu, 100% hovorila pravdu a ona bola kamarátka s Peťom. Ale nie, jak to bolo. To je iba môj subjektívny pohľad na to celé. Nehodnotím to, jak to bolo, iba to, že to, čo podľa mňa spravila, není dôvod na to rozputať taký veľký konflikt. To ne, žiaľ som 60 dní, tam je to tak psycho 60 dní, že tam už normálne, ty vole, mafi boli oblička a bolo z toho týždňová riešička. Ty zase tu rimuješ. Hej? Neviem ani. No, ty už ani nevíš. Jaj? Uzavriem to tak, že je to 60 deň už skoro a už im tam všetkým hrabe z toho proste. To už tak je, to bolo aj na Survivor, som sa bavil s Karolínou, už ku koncu všetci boli prepnutí úplne, jak to končilo, že sa nedal, aj, už, aj takto boli už všetci úplne, no. Zabijem! Celý týždeň som pomáhala. Ja potrebujem si zlahnúť. No, a je to tu. Konečne to, čo všetci farmári čakali. Vicky, ktorá má reči, že úplne všetko treba porobiť. Úplne, že čo sluhovia nerobia, nechápem. Tak Vicky si potrebuje zlahnúť. No, ja aj to nemám za zle, ale na čo boli dobre tie reči dementné celý čas? Robte, nerobíš, čo, ja neviem. A ja toto nemôžem počúvať, lebo ja by som... Ja to tiež nemôžem počúvať, to Vicky, už akože pomaly už mi začína sa, akože každým dielom viacej vadí. Všetko neguje, skáče do reči. Začína všetkým proste vadí tá Vicky. Zabijem! Yeah! Tiež mi sa, lebo Emka, že sekla po 10 týždňoch
Do toto mi je strašne sympatické. Presne som ešte povedať. Zase zbytočné komentáre do piča. Áno, na to je presne, zase sa videa ukazuje. Boha, bavia sa, tam majú srandu. Buď ťa vidíš, že nie sú v depkách, boha, bavia sa, že sa rozsekladajú a čo, a už majú kyslé poznámky. Majú byť všetci nasratí, smutní ako ona, lebo ona sa tak cíti celý život, tak teraz sa musíme tak cítiť všetci. Zabijem! Boha ma srbí. Čo? Riť. Zabijem! Jedol surové uši. Aby ste ho videli, jak hryzol z ucha. Čo? Ucho? Hryzol. Tuto sa strašne rieši Adam a čo všetko požral. Za prvé je mi to strašne sympatické, že Adam žere všetky sračky, lebo to som robil presne, ja som ochutnával úplne všetko a jazyk aj všetko. Nepáči sa mi, že tu hovorí surové uši. Adam sám hovoril, zavoril, že jedol varené uši, že ho to jeho starý detko, otec naučil. Jaké surové uši? Nežral isto surové uši. To jeden človek povedal a už to hovoria všetci a tak to mám pocit, že takto je tam spolku veci. No oni to šíria fámy, že jedol oči, jedol uši, to bude chujovina, nič také nerobil. Surové. Čo? Hey. Že všetci som veria, tu bude také, vieš, tak presne celá tá farma je tak. A Adam je taký, že ich nechá v tomu, teraz hovoril, že on ich nechá v tomu, nebude im vyvracať nič. Však on aj v noci o 3 ráno beha s baterkou a svieti po domčekoch. Povedal, že by nás jedol. Ja som strašne ľúbi ten Adam, ja som strašne takú srandu z nich robí podľa mňa ten Adam, že to je úplne, ja by som ho strašne chcel na farme Adama. Niekto konečne zaujímavý tam robí srandu na tej farme, všetci sú tam moje kyslí, riešia chujoviny a on tam proste im svieti baterkami o 3 v noci. Zabijem! Emma si dovolila povedať, že vadila Vicky, jaká bola hnusná na ňu, keď boli uviazané. Bola na ňu hnusná, nie je úplne správny výraz. Tak nie hnusná, prepač, ospravedlňujem sa. Nie hnusná, ale divná. Necitlivá podľa mňa bola, necitlivá tu bola, 100% necitlivá, však úplne jej bolo jedno, že tam... Hej, lebo Vicky je strašne taký typ, že Vicky mi príde ako taký chlap a Emma proste je taká krehká, také žienia, vieš, bojí sa a také opatrná a proste, keď priviažeš takého opatrného človeka, ktorý má veľa vecí strach k niekomu hen takému, tak proste pre to musel byť traumatický zážitok, normálne. No, mňa aj tak najviac nasralo. Ema tam zrala a potom sa zdvihla s niečím na tanieri tam ešte má a dívaj sa, dala to niekam do koša. Dala to niekam preč. Ďalšia indícia k tomu, že prežratí sú tam a ešte vyhadzujú jedlo. Sú prežratí, veď pouka z nich tam priberá, mám pocit. No. A proste Vicky má len každým dielom viacej sere takými to, onými konfliktmi zbytočnými. Proste Ema povedala Marekovi na otázku, odpovedala a Vicky je z toho aj deň podráždená už. A ne, že by si priznala, že okej, okay, sorry Ema, proste chcela som si dokázať dať, čo nepodarilo sa. To diečko milá Emka, to bolo rozdiel medzi mnou a Peťo. Ne, vadí mi tu Vicky, no aj vadí mi tu. Minulý týždeň som normálne hovoril, že super proti tej videu, ale proti Eme, keď ide, tak doma jej nemajú rád. Ty si milá na ostatných, preto ťa majú rád, no, ale idem to urobiť, chápe? Ešte povedala, že je nula. Neviem, taká je tá Vicky, proste nepripustí cudzí názor. Do džubeťa a ty jediné, čo môžeš byť ticho, lebo aj tak proste hoci čo povieš, že je to úplne jedno, aj tak si to nezobere. A najlepšie, čo spravíš, je držať hubu a povedať jej áno, mama a dobre. No. Zabijem! Idem chovovať. A to môžeme? Ne, to je zo zabíjačky. A si si istý, že to môžeme jesť? Stopni. To som rozmýšľala, že to možno spravili takto je preto, lebo celý tým trestom a zre vyhovieť. Jak vyhovieť? Lebo si bude vyberať prvá do súboja. Ja tiež som rozmýšľal, prečo dať ten trest, lebo toto podľa mňa, neviem, toto... Mne sa to, celý ten trest mi tak trošku smrdí mi niečím proste. Zaznamenávam porušenie pravidel. A je to porušené pravidel. Ale to, že Adam tam žral one, uši všetko, ostatní ochutnávali, furt žrali, to nič. Ja môžem vás našej farmy povedať, že my keď sme mali zabíjačku, sa žralo furt celý deň, každý si žral, kedy chcel. Tam urobili klobáse, niekto urobil z toho burgere, z tej klobásovej sme si urobili také burgere. To sme tam žrali hoci, kedy sme došli, zožrali, sme žrali sme celý deň. Večer, ráno, cez deň, proste odkedy bola zabíjačka, sme mohli žrať, kedy chceme. Lebo však, aj ty tam furt žereš ochutnávať všetko a už aj Adam hovorím, že tam proste žral tam furt zabíjačku, tak prečo oni nemôžu? Prečo sa dostanú trest, zase proste je, sú pravidlá proste upravené úplne veľmi, no dobre, tak nebudem nasratý som proste na toto. Akože keď to bolo tak, že Martin, to tam Ira hovorila, keď to bolo tak, že došiel Martin a že môžete žrať tie veci iba spoločne, tak okej, okay, barem. Ale ja to nechápem potom, prečo sa idem žrať tie veci z uši a takéto veci. No, Kiki už ma nemôže počúvať. Ja som si donesla poživen, keď furt o jedle sa bavia. Hospodár nepovolil jesť kedykoľvek. Adam tiež žere celý čas, hovno z toho má. Žere tam uši varené. Teraz títo dvaja si dajú bočík, zrazu majú trest a zhodou nahod z toho trestu benefituje Jatra. Zabijem! Naša hlavná úloha tento týždeň je tá, aby Adam nezískal imunitu. Keď ju nezíska, tak si ho Azra, čo bude asi práve hrozná, môže zobrať ako spolubojovníka. Denis má nový plán, trošku sa mu to rozhodilo, mal by slúhať tuším Adama, alebo ak to malo byť. Ale proste Denisov hlavný plán je zbaviť sa Adama, nejako proste odtiaľ to dostať preč, čo je tako celkom smart, lebo Adam je dobrý. Zabijem! Tu mi prídu úplne jak deti, tá Mira s Lucio pri tomto stole. On tam tlačí tie tlačinky do seba a oni úplne, nebudem sa dívať na to, dajte tam niečo vedľa, vieš, nech nevidím ti tam. To už bolo trošku. Toto čo je proste. Keď sa na neho nechceš dívať more, tak si sadni inde. No, alebo sa nedíva na neho úplne jak v školke. Zabijem! Chcel by som ozrejmiť nejaké veci, pretože tvoj plán nevyšiel, ako vidíš, nie som služka. Tu mi príde Niki,
nestala za služkou a zrazu je úplně taká, že taká sebavedomá a ide proste do ňa a už zrazu úplně zmenila jakéby štýl vyprávania, neviem. Tak to je divné, ona niečo iné hovorí predtým, jak je zvolená, potom nie je zvolená, zrazu je taká úplne nabrala také sebavedomie a proste ide tam do ňa. Predtým plače, že boli felácie nedajú, teraz hovorí, že on je divný, ja fakt neviem. Zabijem! Takže mám takýto veľkolepý plán. No, najdôležšia úloha, ako kedy bola na histórii farmy. Proste každá farma musí mať nejakú podnementú úlohu, Mikolotoč a farma 15 má prosím pekne. Postavíme krave maline sochu. No, celé padlo. V životnej veľkosti. Wow. Wow. Proste už ku koncu prichádzajú vždy také tie zbytočné divné úlohy. Spravíme veľký nápis farma, treba. Zabijem! No je tu veľmi taký ten kontroverzný, asi najviac kontroverzný súboj o nákup v šialených potravinách, ktorý rozhádal znova celé Slovensko. Je to úplne iný súboj, ktorý sme mali aj my podobný, skoro taký istý totožný sme mali. Kde si ušieš vrecel, zoberieš loptičky, prelezieš dráhu, dáš to tam a ideš proste pendluješ, hej? Jednoduché. Dve veci tu mám na to, dve veci. Ty si Azra sadla do hovna. Tak tri veci. Pozorne počúvaj, ako hospodár Martin zhrá pravidla. Modrou prekážkou idete smerom ku súdkom, musíte si nájsť svoj vlastný súd, každý súd má meno. Povedal tam, že musíte si nájsť svoj vlastný súd inak. Utekáte naspäť popod červenú. A naspäť popod červenú, hej? Pri tu práci. Je to hovno. Dúfam, že som si... Oh, ja som si sadla do hovna. Ty kokos, nie! Môj celú rýn má hodovať, to dobre budú samrdeť, fú boha, to tak nezávidím. To bolo, dúfam, že psi je ty kokos, ty smrdia najviac. Ak náhodou mi pádu guličky niekomu inému do súdu, ráta sa to jemu? Áno. No, toto proste akože... Za ňa to je super smart. Je to možno hnusne nefér, ale je to podľa pravidel, lebo hospodár povedal, že áno. Mm-hmm. Takže všetci v komentároch môžete tam oné sa sťažovať, že Denis je veľký podvodník, dement, vieš, a takto, ale za mňa je to nešportové, je to akože dosť... Našiel dieru. Áno, je to nešportové, hnusné za mňa, áno, je to nespravodlivé, nemá sa to robiť, je to podlé, hnusné, ale je to v rámci pravidiel, takže je to hra, proste, no. Za mňa to je tiež nespravodlivé, nefér a nemal to proste povoliť hospodár. Podľa mňa toto je, keď už sa chceš ťažovať, tak sa ťažovať na hospodára. Alebo skôr na toho, koho mal na sluchatku. No. No a díbe na to Denise. A podliesť! Červenou ide, červenou. To si dovolil teda. A furišiel červenou, furišiel červenou, to je, za to by som vyhodil ho z hry. A dal to proste Lucia, skápe z neho. Ale hlavne, čo to je za pičovina, že farmár týždňa hrá, tak hrá farmár týždňa, či nehrá, raz to je tak, raz to je tak. Ono je to také komplikované, že vždy bol farmár sa mi zdá týždňa v súťažiach Fredky Betky. Lebo tam ide o nákup, tam nejde o imunitu. Tam niekedy ide o imunitu, niekedy nejde, niekedy máš nákup, niekedy nemáš, že vždy tam bol farmár týždňa. A pred týždňom, keď mali káričky, bol tam Adam s Mirou. Tu bola stará farmár týždňa, hrala proste, vždy hrala farmár týždňa. Neviem, opravte ma, ale kúkame a predošle a vždy tam farmár týždňa hralo. Asi sa jedná o nejaký fám. Proste Denis vyhral Luci z nákup, lebo dúfal, že tam bude imunita, nechcel, aby to vyhral Adam, čo je logické, ale je to také nešportové, ale je to podľa pravidel, takže akože je tak. Zabijem! No a je tu nákup v šialnom obchode, ktorý prišiel tak dementný, že to není nové už možné. Oni dali v brankársku výstrojov, ktoré sa nedalo nakupovať, proste nič sa nevedela stačiť. Hlavne tak, keď im dajú 5 minút a majú to úplne easy a teraz dajú toto, čo nevychytí jednu vec a dajú minútu 30. 2 minúty je dali, 2 minúty. Ale nedali 2 minúty, všimol som si jednu vec. Že tých 30 sekúnd trvalo asi 50, že? A ja som si to presne stopol. Ja som si to nestopovala, ale si hovorím, že 10 sekúnd a ona nakupuje ešte na 20. To bolo taký fake okatý, že mi je z toho zle strašne. Počúvaj tu, 55-20 bude, keď povie. Práve ti ubehla prvá minúta. Dobre. Ešte jednu minútu máš predsa. Pretočíme si, tam nie sú ani nomé, tam je furt zaznám na ňu. Tam nie je nič vlastne, že strihy a takto, hej? Aj keby tam boli strihy, tak to by trvalo ešte dlhšie. Pretočím to takto pomaličky na 56-20. Prešla minúta, posledná a furt nakupuje. A ďalšia vec, od ďalších 17 sekúnd. Dobrá technika, posledných 30 sekúnd je... Posledných 30 sekúnd. Ubehla minúta 17, ktorá trvala pol minútu podľa nich. Neviem, úplne, že strašne ma to sere, že má v ruke stopky a je to úplne, že oka to proste nafejkované. Nelúbi sa mi to, nemám to rád proste. Keď už to tak chceli robiť, tak aspoň to strihajú tak, aby to bolo vidno. Áno, a presne teraz, po roku konečne, sa vracia k môjmu súboju, kde sme mali presne to istý s tými guličkami a povedali, že máme na to 5 minút. Neviem, či pamätáš, sme tam mali ušiť vreco, ísť cez dráhu. Pamätám si, asi sa sťažoval, že si tam behal asi 15 minút. Áno, a teraz konečne zistím, že podľa mňa to mohlo byť dlhšie. Fakt, oni hovorili, že máte na to 5 minút. Tak ja som si ušil úplne rýchlo také malé vreco, aby som bol prvý. Utekal som, vám bral som a už mi nestačilo to malé vreco. Ja neverím tomu, že to bolo 5 minút. Proste doteraz tomu neverím, že to trvalo fakt 5 minút. Tam to posraté vreco ti treba spraviť minútu minimálne. Dlhšie, kým trafím tam tú nič. Ja som bol taký na váškach, že možno mi to prišlo, že to trvalo dlhšie, že to bolo... Nie, lebo že si bol vyčerpaný, ale že ono, že taký stalo, ale... Ale potom to, čo tu som videl, snúma je...
Já nevím, jestli už nechceli, aby se mal imunitu před rokom, aby to mal někdo jiný, alebo čo, nevím, o čem jim tam išlo, ale neverím tým 5 minutám před rokom, keď to trvalo před... Nevím, prostě neverím jim, potom to už neverím jim v ničom v čase. Tým to tak si znížila celá farma, no má je, že dôveryhodnosť u diváka, že sice je to detail, si hovoríš, ale môžu manipulovať úplne s hrou. Manipulujú s ňou aj tak, že nevieme dopredu, čo budú ponúkať za výmenu za ten nákup. No, a oni vedia si to prispôsobiť podľa toho, keď je tam takto, koho tam chcú udržať, dajú mu imunitu. Keď je tam niekto, kto im je jedno ako skončí, dajú mu peniaze. Ale s časom takto oka to ešte si to strihnú tak dementne, že ona tam reálne bola minimálne 3-4 minuty. A to sme mali ešte prestrihané. Neľúbi sa mi to, fakt nemám rád, keď niečo nie je fér. 3000 eur na výherné konto a môžeš zjesť, čo vládzeš s tvojí No, Lucia zobrala 3000 eur za nákup, nebola tam imunitka, som čakal, že bude Lucia, má imunitu každý týždeň pomaly, a neviem, či už nechce jej nasrať tých ľudí, lebo mala posledné 2 týždne imunitu. Tak nedali jej. Zabijem! Imunita nebola zlatiť. To p***, jedno na tie bránky a zase tam ten... Imunita nebola. Jo, musím takže rana, Adamka klep, môže byť kľudný. Mi to pribolo mošpať, keď nadával strašne na mňa, keď sa mi darilo. Že som bol proste dobrý v tých imunitách a nadávali proste strašne a nadávali úplne na to Adama majú v zuboch strašne. A on proste právo bol nahnevaný, že prehral ten súboj. Jemu nejde o imunitu, Adamu nemá pocit, že Adamu ide nejakou imunity. On proste má taký pocit, že chce vyhrať, to je všetko. On je taký súťaživý. Cíti z nich? Že sa ho boja proste. Mhm, že sa ho tam bojí. To je tvoja povahová črta, nedokážeš prehrať a chceš aj zomrieť za imunitu. Oni stále riešia tú imunitu, on bol nasratý, aj keď prehral nejaký posratý súboj o nič. Mne sa zdá, že on tam niečo tam, proste Adam je taký, ani tam furt ešte niečo s imunitou, alebo čo. Jaká imunita, ja neviem, nechápem to fakt. Lucia podvodom vyhrá a ešte niečo hovorí Adamovi. Zabijem! A nech sa ľubí, že Adamovi proste neviem. Je... Presne tak. Veľmi jak náš Adam do piče. Na strate sú strašne, no mi ten týždeň mi tieto dve, no ja som presne sme hovoril, že keď budú dnes spolu, niečo mi tam vadí. Adam nemôže byť vtipný, nemôže si robiť srandu, Adam nemôže byť na strate, že prehral, Adam furt chcel imunitu, Adam furt Adam, boha už ma dostalo na to. Good morning, farmári! No, tak potom to by ja mňa sral zase, akože, no, tak si povedzme. Zabijem! Tá zra nemusela spať? Na to proste, toto ma strašne vnútorne, ma to zožiera, keď vidím sluhu spať. Ja to nechápem proste, no je, to no je ničí ma to, no je znútra. Jak môže sluha takto vyzerať cez deň? Jako si dovoluje. Ale nie, ja, ale jak môže, ona vôbec sa sťažila, že má ťažké sluhovstvo, keď spí, sluha spí, mňa to ničí stále, ja furt, dobre, majú tam nejaké pravidlá, má porobené a môže ísť spať, ale ty vole, ja to neexistovalo, aby sluha spal, ježiš, ja to neviem si predstaviť, ja to je, aký Krivko, vidím... Krivko, mal som ťažké, škoda, že si bol nemal som to, nechaj, raz som bol sluha iba, nechaj ma, a čo keď som ora sluha? No a hovno. Toto na mňa pôsobí, a keď vidím napísané nejaké slovo s mekým i, kde má byť tvrdé proste, to tak nemá byť. Zabijem! Adam má nejaké zranenie kolena a teraz tu začína normálne trojdielna debata o tom. No však pustím, divaj, počúvaj to tam. Už som od nejakých strán začula, že simulácia. Zase blíži sa súboj, bojí sa. Prečo by sa bál? Prečo by sa Adam bál? Kedy Adam za niekým bol, že nechci ísť do súboja? Kedy Adam, neberte si ma, koho si chcete zobrať, to v živote nám neriešil? Boha, bolí ho koleno po 58 dňoch, čo každý deň bojuje s tou kravou a kope ho do nohy. Tak s Adama si dovolilo boleť koleno a teraz poďme riešiť, že simuluje tým, lebo sa bojí súboja. Adam sa bojí súboja, mne je z toho zle, strašne je z toho zle, že to vôbec není no trápne bojí sa to riešiť. Všetci to tam ale riešia, aj Denis to tam rieši. Tak lebo už sa tam dopíši tak dlho, že už nemajú čo neriešiť. Ale mi to tak trápne proste, že niekoho kopne krava, ešte trápne v tom, že ja som v živote dojiť nebola. Vieš čo vám poviem, chlapci a dievčatá, vždy k službe. Vieš, že mi je úplne jedno, on povie, zoberte si ma, vždy k službe, a mi je úplne jedno, ešte otvorene povie, zoberte si ma, je mu to jedno. On není proste taký, že neberte si ma, som zranený. Zajtra ho nebude boleť noha. Ona tiež proste taká, že sa chce vyhýbať. Neviem, či som niekedy videl Mirku dojiť. Neviem, či som niekedy videl Luciu dojiť. A proste majú reči na niekoho, koho kopla krava do kolona, že proste je zranený a simuluje. Mne to príde úplne trápne, strašne mi to príde úplne, že... Je to také, ešte sa tam vyjadrujú proste všetci štýlom, že ja tam nepojdem a kopne a pojem domov. A potom náhodou... Aha, no, hej, hej. A jemu sa to náhodou stane. A teraz všetci sú z toho, že... Majú boskať nohy tomu Adamovi. Fakt majú boskať nohy. Ja to fakt nechápem. To fakt dojenie, najhoršia robota na farme je dojenie. Bol som tam a poviem ti, že to je najhoršie, čo môže byť. Začal by som hocičo iné robil, ako dojil ráno večer kravu. To si nevieš predstaviť, aké to je ťažké, ešte keď im kope. A oni ešte proste si dovolia mu povedať, že simuluje to, že ho kopla tá krava do nohy, keď sa tam boja ísť. Zabijem! Tu som si všimol znova, že Denis má ďalšie tričko so značkou proste. Minule písal komentár, ale Gorillaz je kapela. Bo ja viem, čo je Gorillaz, ja viem, čo je Iron Maiden. Je to proste, ale
věc, co podle mě by mají licenzovat, nevím. Jakože já to nechápu, jestli ten nic vetrička. Jakože je to úplně jedno, ale Markýza tento rok nějak fláka aj toto, aj cenzurovej nadávok. Minule, čo tam Peťo spúšťal, tak to bylo normálně, že polka z toho byla vycenzurovaná, polka nie. A hlavně, že hore vpravo je 12, ty vole, a púšťame to v telke. No, tak nevím, no. Ale pravde oddelenie. No, hlavně, že tam sa neflakajú. Na hlavně, že riešia. Starajte sa o svoje veci. Zabijem! Mám pocit, že sa už dosť vyhováraj na tie bolesti všeobecne, že... Toto ma nastalo, lebo strašne znova z Adamovho pohľadu. Keď Lucia povie, že Adam sa vyhovára na bolesti. Ja chápem, že ho nemá rád, lebo je silný. Ja som tiež Šimona chcel dať von, furt som hovoril, že bodaj by si išiel preč. Ale dá sa to robiť aj tým štýlom, jak Denis proste. Poviem mu to otvorene, že chcem ťa dať von a nevyhovuješ mi to, že silný. Ale na čo hovoriť, že vyhovára sa na bolesti, keď najviac robí. Objektívne robí najviac proste tam Adam, čak on sa ide len zodrať normálne. Ale ja ti hovorím, ja keby som v jeho koži a hen tak o mne tam vyprávajú, tak ja ich pošlem do piče všetky. Ja tam teda si puknem normálne, nechápem ho. Tieho hovna, čo po vačkoch nosím, im nahážem do postele. Zabijem! Myslím si, že aj Niki by chcela vyhrať. Aj Matúš chce vyhrať. Všetci chcú vyhrať. WTF, všetci chcú vyhrať proste, áno. No. Tak... Tu sa riešilo, že kto by si zase už vyhral, kto chce vyhrať takto. Azra povedala... Tak nehovorili tieto reči, tam vždycky všetci, ja nie, jo. Azra povedala, že mudrá aspoň, ale fakt polka z nich sú tam taký, no... Ja si myslím, že zaslúžila by si to Mira, lebo Ježiši Kriste, chod do riti s takýmito pritrtkanými rečami. To bolo jak u nás, polka povedala Mafii, lebo Mafii má doma deti a potrebuje peniaze. Tak nech ide doma robiť a nezabíja dva mesiace na farme. Tak si ich nemala robiť, keď na nej nemá peniaze. Ja neviem, fakt, tak tejto som rád môžu ešte dobre, tak nemá peniaze, tak nech nejde na farmu, nech ide robiť. Ja neviem, fakt, je to modré z neba alebo farma, ty vole, ja fakt neviem, čo tam tí ľudia, jak môžu hovoriť vôbec. Ja som furt toho názoru proste, že zaslúži to ten. Z tohto by som si povedala, že najlepšie by si to zaslúžil herne Denis. Ale jediné čo, teraz je to také proste, že už vypadol v tom dueli, nemal tam byť. No, je to tak. Ale keby no. Nevypadne, tak proste... No zaslúži to ten, kto si to dokáže zmanéžovať, tak proste už len, že sa dostane do toho finále. No. A vo finále už proste to vyhrá ten, kto bude mať viacej šťastia. No a zaslúži si to každý, podľa mňa, neviem, ja nedokážem po ten, že si nezaslúži vyhrať. Kto vyhrá, ja to rešpektujem, vyhral proste, bol najlepší a vyhral. Polka z nich povie, že Mira zaslúži si vyhrať, ale nula z nich by ju je pustilo duel. Áno, to je falošné, to je zbytočné. No, tak pokrytecké, čak z toho hovorí. Akože chápeš, niektorí sú takí, že nechcú povedať, že ja som ten, čo by to mal vyhrať. Ja by som to nepovedal, ale keď sa pýta otázku, prečo by som mal vyhrať, tak dáš už tam zadrem proste. Keby položil otázku, kto by si chcel, aby to vyhral, no, tak to každý, otázka, no. Každý, kto povie iného jak seba, tak klame. No, hej. Eme by som verila. Vyhrať farmu by mala Mirka, pretože je to samoživiteľka, je to najväčší makač na farme. Nemám rád takéto reči. Tak dobre, tak keď to mala vyhrať, tak chodovou. Ale bola otázka, že... Prečo by si mala vyhrať farmu práve ty? Otázka bola, prečo by si mala vyhrať farmu ty. Nebola otázka, prečo by to mala vyhrať Mirka, alebo čo, ja neviem. Si myslím, že sú tu ľudia, ktorí si tú výhru zaslúžia oveľa viacej. Každý hovoril, myslím si, že zaslúžia tu iný, vyhrať by bola Mirka. Je to matka, ktorá sa potrebuje postarať o svoje deti. Ja toto nemám rád tento názor, ani na našej farme som nemám rád tento názor. Je matka, zaslúži si vyhrať, ani tuto nemám rád. A nemám to ešte rád kvôli tomu, že zvedavý som, ako bude prebiehať farma v budúcnosti. Či jej dá všetky ty vole tehličky v ten týždeň posledný, keď tam budú oni dve. Či jej dá vyhrať duel, keby tam boli oni dve. Či sa obetuje za ňu, keby tam boli oni dve, lebo pre týždeň to nespravila. Tak neviem, za mňa to je... plané reči sú to za mňa. Šťastne mi to príde také, že ľudia to hovoria hlavne preto, lebo nechcú vyzerať jak sebecky. Alebo v tej telke proste, že... Vieš, nechcú byť asi tí, na ktorých si ľudia ukážu, že aha, že ten kokot proste, že on to chce dohrať, ale nie, ale sú tam ľudia, ktorí si to zaslúžia viacej, on myslím, on nasa... Poďme, preto to tí ľudia hovoria, lebo nechcú, aby proste tak vyzerali, že... No, tí nastraví ľudia, som videl v skupine Facebookovej, tam všetci nadávali, že isto nechcú vyhrať. Idem tam kvôli... Ja som nešiel kvôli tomu tam vyhrať. Verím tomu, že polka ľudí tam nejde kvôli tomu, aby sa vyhrať. Ja som tam vyšiel zo strany na 2 týždne. Ale keď sa spýta, prečo by si tam vyhrať, tak teraz nepovieš, že vieš čo, ja svoje miesto prenechám niekomu inému, to nikto nespraví z nich okrem Emy, nikto. To každý z nich, presne chcel povedať, každý z nich, kto povie, že zastupí si niekto iný, tak je falešňák za mňa. Prečo sa potom bojí ísť do súboja? No. Prečo sa tomu vyhýba, keď proste aj tak nechce, aby to vyhrala ona, chce, aby to vyhral niekto iný, to je pičovina. Celkovo ten názor, že tá musí vyhrať, lebo má ťažký život, nemám to rád. Tak potom... Tak nefunguje svet, proste. Presne, zoberme tam 20 ľudí na farmu. A prvý týždeň si povedzme, kto má najťažší život a to necháme vyhrať. Budeme všetci vysmiatí, super, ten, kto tu najviac potrebuje, vyhral. Ale tak to nefunguje proste. Proste to není ono, tak to není. Lebo som gazda. No a je, vyhovene, povedz nejakú sračku proste a máš preto vyhrať. Nenešíš, že Mirka nemá deti. Na silu sa robiť krumkavý, že jaký si, že by si doprial, vieš, a nedoprial by si, to chujovina.
Ale jaký dal Denis dôvod, úplne jak ja. Úplne presne rovnaký dôvod, jak ja. Neviem ani, čo si stupil. Ja som to nepovedal, ja som si to hovoril pred finále, toto isté, čo Denis ho teraz hovorí. Keď už neboli sme na farme, už pred finále som to hovoril. Ja keď sa kúkne na to číslo, tak ma to vôbec nezaujíma. Ja keď budem vo finále a vyhrám to, mňa zaujíma to, že budem na Wikipedii napísaný, že som vyhral farmu. To som presne to. Hej, to si hovoril. Ja som kúkal na Wikipediu pred finále, že tam by som strašne chcel byť na tej Wikipedii navždy, že tam proste si vyhral farmu. Bude to tam proste, zúbe, nekedy si zaujíma na Wikipediu farma, ale sa nakúka, že čo si na tom dám. Zabijem! Volba ohrozeného vyhrala Azra klasicky. Mohla to byť aj remíza, ale Lucia podkopla Azru. Už tretíkrát po sebe a dala Matúša, takže tým to bolo 4-2, mohlo to byť 3-3 a mohol rozhodnúť farmár týždňa. Denis a ten by asi Azru nedal. Alebo možno dal, aby si vybrala prvého Adama. No to je jedno. Proste Azra je prvá ohrozená. Zabijem! Keby si potrebovala parťak, to sú ja. Není problém. To vážne? Adam je dosratý. Ďakujem. Úplne pekné gesto a vieš čo zase riešili? Že došiel za ňou z taktických dôvodov, lebo taktizuje, lebo s Azrom má šancu v dueli. Do toho ho bolí koleno, oni si odporujú navzájom tým, čo hovoria. Oni hovoria, že si dá obviazať koleno, aby sa vyhol súboju, potom keď už ide za Azrou, že sa nevyhýba, tak povedia, že to je taktický dôvod, ale do toho je tam to koleno, ktorým sa vyhýba, tak oni už... Ale to, že všetci už s takým tým mozgy fungujú, že sa im máme dymy z hlavy, že nevedia, čo hovoria. A presne takisto to bolo u vás. To bolo, keď počúva takedy Mafy s Myšom a všetci, jak to tam rozoberali a to bolo normálne už... Oni sami seba odporujú, ale sami seba navzájom podporujú v tom, že to, čo oni hovoria, že to je dobre. Ježiš, toto spravil teda. On sa už konečne nebojí, vieš, on vie, o čom to je. Ježiš. Konečne sa Adam nebojí. Dopíči, to mi stačí, ono to ježiš. Adam sa v živote súboja nebal. Ale za to Miru by som vedel menovať, koľkrat sa bal aj s niekým do súboja. A najviac presne kričia tí ľudia, čo sami sú takí. Prečo by za ňou chodil, že kudne si ma zober do súboja? Pretože si ňu istý. Verím v to, že ho zlomilo to, že sa Azra rozplakala, keď ju nevolil. A že sa trošku zocítil aj on, lebo mi to hovoril aj pri stánku, že je to strašne pekné a že moja malá ju nazval. No a Denis aspoň trošku drží ešte na také hladine, že verí Adamovi, že je vlastne dobrý. Denis má takú proste čistú hlavu, ja neviem. Není taký pohltený už tým všetkým, lebo tak ja verím tomu, že keď tam z každej strany skoro počuješ proste dačo zlé, že henten robí, hento robí toto, tak proste už sa v tom začneš tak utapať aj ty a už začneš byť ako tí ostatní okolo teba a navzájom sa proste tam topíte v tej vlne sračiek a... Neviem, proste ešte také. Zabijem! Máme tu nejakú zabavku a je to Jan Laša, ktorého Kristian nepoznala, veľká hamba. Ja som vtedy nežila. No to je pravda, nežila, ja som pozeral ten zápas hokejový, aj pred telkom som to kúkal, posledná sekúnda. Majstri sveta, 19.59, posledná sekúnda. Ale ideme sa zabaviť a aj tak hen čo riešia zas. Poriadne krývaj, Adam. Nech to je viditeľné. Tak ma to sere proste už. Ja by som ju poslal dojiť týždeň v kuse. Zbytočná poznámka tiež, úplne. Týždeň v kuse nech dojí. Lenže by dobrá nálada nebola do piči chvíľu, vieš. Bola to sranda, super, ja mám rád takéto hry. To aj pri nich je strašný zážitok, má tam niekoho zvonka. Je to, pamätám si to, že to bolo úplne super. A pecka, proste sranda. Sranda, super špica, dobré súboje. Ježiš, však to prelieta do rici. Vidíme, sa... Taká súťaž, že dáš gól, vlastne ho nedáš, lebo tá lopta ide von. Taká random súťaž trošku. Toto je presne to, kde by nemal hrať podľa mňa, ale farmár týždňa. A hrá tu farmár týždňa. Toto je to, čo by mal ľuďom vadiť. Nie to, že hral o súboj s Hredkoveďkou. Toto je to, čo malo vadiť a toto je to, čo sa potom aj riešilo, že či písal Denis niekomu na svojej guličky niekoho iného meno. A nespravil to preto, pretože nevedel, kto vyhráva. Ale podľa mňa to nemá hrať Denis v týchto súťažiach. Tu by nemal hrať farmár týždňa. Aj keď vlastne minule tam hral, raz tuším, Sara vyhrala, alebo kto. A ten druhý, hej. Ale aj tak tu proste je to niečo, kde môžeš pomáhať inému. Hej, tak tu mali zase, jak to odkontroluješ, ešte tam píše svoje, vieš. Nemala tu hrať proste, vôbec to nemala hrať. Ale Ema vyhrala, normálne Ema vyhrala. Gratulujem, Ema, ďalšia imunitka. Tá si ide zbierať to viac ako ja. Mal to vyhrať. Ja, no, to jasne ide. Ona si myslela, že môže tu imunitu darovať Azre, ale už bolo neskoro, lebo Azra už je vlastne ohrozená, už tá nebola taká možnosť. 1000 eur. No, 1000 eur za imunitu, bere Ema, prečo by neberala a proste dobre. Zabijem! Máme tu novodobý stále boj o záchranu, už rovnaký, už tretí týždeň rovnaký, už ma to nebaví, ale je tu znova a Azra ide bojovať z... Tak vyberám si Adamka, pretože si myslím... Krývajúcim Adamom doráňaným zničené koleno proti vybranej Nike, ktorá si k sebe bere Viki. Také duo Kiki tu máme. V tomto súboji je proste Adam úplne, že normálne, že god, normálne najlepší proste v tomto celom sa všetci ešte viacej boja potom v tomto súboji, lebo to úplne rozbíja strašne moc.
Jak tam padalo na to koleno? No, všetci hejtili na koleno, to potom... všetci mali poznámku proste. Kiki, povedz mi ty, teba teraz bolí koleno. Ja neviem, jak bolo jeho. To je jedno, ale ako funguje bolesť kolena? Ty si vedela chodiť, ale keď si šla dole po schodoch, tak ťa bolo, keď si šla hore po schodoch, tak sa nebolovalo proste. No, ja som to mala tak, a tak to asi každý má inak. Ale mňa najviac bolo, keď som mala dať celú váhu tela na tú nohu a vtedy som ju ohýbala. Presne tu na mi to prišlo také, že Adama proste začalo boleť, ak ho ohýbal, tak proste na neho spadol. Proste podľa mňa je to úplne demente vôbec riešiť. Proste v tom súboji ideš aj cez bolesť. Prečo by mal ísť cez bolesť aj pri obyčajnej robote? Prečo by nemal krývať a prečo by tu mal krývať, keď sa ponáhla? A keď mu ešte dole poví doktor do piči, nech sa šetrí, tak proste sa šetriť bude. No a Adam tu proste prepril znova toho Ježka, že ani nevieš proste ako má, aké by mal lézer v ruke. Proste Adam to úplne zničil tento súboj, bez šance úplne, že termín v súbojoch, proste zničujúci. To je ten človek, čo sa má báť súbojov vraj. Neviem, prečo by sa mala báť, keď je to najlepší proste. Niki odpilila jedno drevo. Toto bolo celkom ináč divné, že Niki tam fakt, že Niki tam neodpilila nič. On tam mal raz také, že 3 zárezy normálne už vedľa seba, ale ani raz to neprepilila. Akože také to bolo, že divné, že Viki tak zrazu zabrala, minulé to bolo slabé a teraz Niki nechápem, čo nevie píliť. Zabijem! Každý, kto bude prvý ohrozený, si zoberie Adama a potom čo? Ten, ktorý bude prvý ohrozený, má veľkú výhodu, lebo si bude chcieť zobrať Adama. No. A toto je úplne divné na tých súbojoch teraz. Pre ten prvý ohrozený má strašnú výhodu, no. Takže ty chceš byť proste sluha, chceš byť prvý ohrozený a máš výhodu ako nikto iný. Dálica spravila ešte službu, že im dala ten trest. No, to nájdem, že ešte potom Ezra povedala, že vďaka Bohu, že som jedla ten bolčík. To je tak demente stavaný celý ten systém, že výhoda byť sluha a prvý ohrozený, lebo máš výhodu nad tým druhým. Však vždy bola tá farma robená tak, že ten druhý mal výhodu. Výhodu, výberu, disciplíny, poradia, hej? Ale teraz ten druhý má tak absolútne výhodu, že prvý si zober najsilnejší a druhému ostanú proste slabší. Je to divnota. Zabijem! Ja som mala víziu, že Niky si ma vybere, pôjdeme do súboju, prehráme ho. Ja som tam užišla s tým, že ho idem prehrať. To je ten človek, čo dačo si myslí, že sa stane a sám sa presvedčil o tom, že on to vedel dopredu. Ale potom poviete, že... ...me do duelu a že odtiaľ vidím ako víťaz. Áno, no a ona aj povedala Marek, že jej to nevyšlo a ona... Ne, ja idem ako víťaz. Ja, ono to tak malo byť. Ja som to videla. O tej vízii som počul asi 100-krát za tie 2 diely som počul slovo vízia. O tej vízii sme počuli viacej ako Mirino manželovi. No. Hovorím, toto niečo ako Sonia v Survivory. Akurát tak inak divná. To sú také divno ľudia za mňa. Zabijem! Asi ja na vykaču, aké mu nič nebolo. Teraz pohovorím. Zastý toto. Ja to mne to tak zle z toho. Aj už aj Denis, Azra proste a Lucia najviac sa toho chytá proste, že ty vole, že Adam chodí inak ako chodil. A viete, tiež som chodila normálne, keď ma tá noha bola. Ne, ty si stimulovala, aby si nemusela chodiť do posielky. Ja fakt nerozumiem, čo to riešia, úplne mi to trápne strašne. Že by to len hral, to čo som hovorila. To som hovorila, nemá z toho nič. Prečo by, ale nepovedala dôvod, prečo by to robil, mne to tak úplne ma to strašne trápne, mi je z toho zle. Tomu Adamu nič není. Chodí divne, divne dopadá na tú nohu, vidím, že divne dopadá na tú nohu. A aj keby nie, to je úplne jedno, prečo by Adam mal zrazu po 58 dňoch potrebu fejkovať zranenie. Ja normálne to nechám, ja by som dal tak všetkým dojiť tú krávu, akože Denis dojí krávu, hej. Ale tým Lucii hlavne by som normálne, že... Denis je jediný, ktorý ho ako tak chápe. No, a Denis si možno aj stranu len z neho rojí, boha, že je dôchodca, on je doraňaný. Zabijem! Ja už toto nedávam, už počujem nejaké pokyny. Toto slovo nedávam, som počula tak 80 krát, no napíšte do komentu do piči, koľkokrát to tam bolo. Zabijem! Ach, mám tu výnimočnejšie z Marekovi rozhovorov, asi prvýkrát. Hej? No. To je výmožné, čakujem. No ja sa to aj nepretočil. Rodom, že som sa tu nejako vyformovala, farma ma zmenila a myslím si, že taký človek by mal vyhrať farmu. Nie úplne taký, ktorý stáva o 6 a pracuje do 11 a iba tu maká a nejak sa tu neposunul, ale myslím si, že víťaz farmy mal byť komplexný človek a ja sa pokladám za komplexného človeka. Ale povedala pred chvíľou dačo trošku iné. Pristole povedala čo? Ja tu určite nie som od toho, aby som vyhrala Farmu 15. Sú tu ľudia, ktorí si tú výhru zaslúžia oveľa viacej ako ja, aj by som im dopriala viacej ako... Tak ja teraz potom, jak mám Niky veriť, keď toto povie jeden deň a o dva dní povie, že by to mala vyhrať ona, lebo je komplexný človek. Jak potom takého človeka mám veriť potom aj v tom konflikte s Peťom a v týchto veciach proste, ja neviem, za mňa už tu si odporuje sama sebe. Tak nech to povie, ja neviem, nepáči sa mi to. Tu povie, že nemá Farmu vyhrať niekto, kto maká od doma do večera. Prečo by nemal? Podľa mňa toto je rozhovor na základe takej konverzácie, ktorú mali oni potom osobne, ktorá nebola ukázaná, pretože Denis v dueli hovoril presne toto isté slovné spojenie. Hej, komplexný človek. Že určite sa tam o dačom rozprávali a možno preto teraz dospeli spolu k nejakému názoru, alebo neviem, prečo teraz sa to hovorí,
Ale každopádne určite tam drží, čo sme nevideli. No, ale tak to je nepravda. Jediná pravda je, Faru má vyhrať ten, kto vyhrá proste. Zaslúži si to vyhrať ten, kto vyhrá v finále. Nezaslúži proste, vyhrá to ten, kto to vyhrá. No. Čo budeme riešiť, či si zaslúži, nezaslúži, proste bol najšikovnejší, vyhral to. No, hej, no. Z mojej farmy tam ešte proste, aké tiky mám z toho, že... Nie si sám, ktorý má tiky. No. Ešte musíme to prejsť, to blato není upratané, to má sere, ale to ono to zúskne. Skôr či neskôr. Nechci toto prejsť, či to není upratané. Akože to seno, ale to... Ja som to kúkal, to čo je. Môžeme len polemizovať, či je to Tourette syndrom, alebo to je niečo iné. Zabijem! Toto. Tuto keď som pozeral, som to pretočil, či som dobre počul. Vypadá jak z Minecraftu. A teraz otázka na Bagara Martina. Hrá Minecraft vo voľnom čase? Bagar Martin? Že, mu to povedali do sluchátka. Že porobí si farmu, vieš, a potom sadne doma a porobí si ďalšiu. A porobí si druhú. Druhú farmičku si Minecraft podrobí. Tam si možno má aj automatickú. Zabijem! Pripísali sa peniaz na účet a z vás sa rozbrali, sa ide umyť a normálne bomby. Prečo nonstop od rana ti ide len o to, aby sa išla umyť do prde? Nervy, ale to teraz nechcem lehčiť Luciu, to nemám proti nej nič v tomto, ale proste tu úplne vidno, že už to 60. deň, už si sú na nervy do všetkého. Ona sa ide umyť, nervy strašne, húči plne, úplne už to sa smeje na tom, že úplne vidno, že už sú tam tak dlho, že už im normálne prepína z toho. To obdobie 2 týždne, prekoľko som bol najhoršia pre mňa, to už som nedával ani ja. Ja som tiež kopeckrát mal nervy vtedy, to posledné 2 týždne. A úplne to už vidno, to už nedáva, strašne to už nedáva. Sme tu všetci za hrncami, ešte som robila obed a chodila som špinavá, nechutná na duel, ak si dobre pamätám. Ale ona má pravdu proste, že fakt by ma to tiež stralo, keby Azra sa furt len kúpe Boha a nevají. Proste mňa to tiež stralo, keď Gula napríklad bola mala niečo spraviť a furt bola zavretá Boha v tej kúpeľni posratej a bolo úplne jedno, že každý povie niečo chce. Všetci čakajú na nástupe a ona musí byť v tej kúpeľni posratej. To také to neznáš vám to proste, tiež to nemám rád. Azra je stále sebec a navždy bude sebec, to si myslím ja. Každý to povie, Ema je to povie, že tam má najradšej, ale si to aj tak proste neprizná, že možno by na tom kurva niečo mohlo byť. Azra, vieš na krmi jajaj? Môže sa naličiť. Toto mňa strašne sere, no mňa zase vnútorne, že sluhovské povinnosti sa rovnajú. A ja sa tiež chcem robiť veci. Tomuto. Bože. Ne, proste neznášam to ešte, proste nemám to rád, to zase taký ten môj oný farmovský, ten oný, že keď sluha proste nerobí sluhovské veci, a ona je jediná robota, fakt to má pravdu. Ona má najlepší týždeň, byť sluha po zabíjačke je chill, veget, nič nerobíš. Ty dáš zohraté klobáse, húrky dáš do trúby, iba nemôžeš zabudnúť, aby ti nezhoreli. To je celá tvoja náplň roboty normálne cez a umyť graty. Ty už si umytá. Na nervy je z nej Denis, no ja sa nečudím proste, že to je úplne, že by som pukol. Celý deň ty pukol. Nerobíš týchto veci celý deň, nemusíš robiť ani obed. No. Aj tak ho robím. Porobili za ňu klobáse, zabíjačkovi, ale všetky šmakotinky a ona tam musí vyťahnuť z trúby, no tak to je pohroma, nemôže si namalovať oči Boha, aby náhodou nevyzerala zle pred kamerami, pred ktorými je 60 dní v kuse. Aj tak sa neviem, mi príde krajšia, keď nie je taká zgizdená, ale tak to je asi môj osobný názor. No aj mne, ale to ja tiež neznášam, že také zmalované strašne moc. Samozrejme je trošku, ešte trošku sebecká. Jak sa aj to bojí povedať. Poje, hej. Je veľmi ľahké zlepšiť sa, keď si úplne že najhorší. A teda proste sa, hej, zlepšila sa, lebo bola úplne že hnusná. Ale nemôžeš o nej povedať, že je z nej... Že je dobrá. No to nemá. A to vidno, že už Ema, keď to takto kľučkuje, tak proste vidno, že nechce to povedať. No. Zabijem! Ježa, zas toto. Potom sa na ne, toto sa na ne musel, lebo zas som penil. Zas o tom, že kto má vyhrať farmu, či čo. No tak čo tak sicht. Doma, ja veľakrát s ňou pláčam, lebo ja som vlastne až pri nich zistila, tú predstavu, že by si toho chlapa nemala. Toto bola prosím pekne odpoveď na otázku, prečo by si mala farmu vyhrať práve ty? Zabijem! Je čas ale konečne na duel, dosť týchto demetných rečí. Je to veľký duel Vicky Nicky Kiki, ktorý bol úplne že wow, taký duel. Zúma je som chvíľku zaváhal, že Nicky doma nevyhrá, keď sme videli, že Nicky vyhrá. Presne. Ale strašne veľa suchých duelov bolo v tejto farme. Taký lebo boli mužsko-ženské. No. Konečne sú rovnaké pohľavy a konečne sa rám, že oni pochovali doma aj celú farmu. Ja si myslím, že ináč v ďalšej farme to spravia, takže znova tie zmiešané prídu až od nejakého... Aj, lebo strašne majú sledovanosť slabú. Som videl články, že oni na čo najviac stavuje farma aj na dueli, tam vždy majú väčšiu sledovanosť na účastných na ostatných dieloch a tento rok mali rovnako sledovanosť na dueloch i na normálnych dieloch, lebo to bola nuda. Toto sú tie duely, čo chceme vidieť proste. Bám, prvá disciplína, rozmotá sa a rúb, no majú akčné, bám, to bolo jasné, že sa rozmotá rýchlejšie Vicky, lebo proste dobrá. Sice, v prále sa rôzi. Sice nechápe, ona mala v tých slabinách, vieš, čo bol ten dogsbit? Mala, že slabina skákanie. A Vicky hovorila, že ja rada skáčem.
Nechápu niekedy, odkiaľ berú tie informácie. Kiki to pozerala s Vizom, ja sme to pozerali iný, každý inak, hej. A hovorila, že rúbe nejak divne tá Viki. Potom nerúbala normálne, ja neviem, čo rúbala, jak rúbala zle. Mňa učili, že takto si ho zapichni a teraz to otočíš a mrdneš to z druhej strany. Ale na to furt tam trvala z tej jednej. Ja sa priznám, ja som prvýkrát rúbal, keď som vyhral zápas s Vikingom, lebo tam sme aj rúbanie mať, nebolo tam a som dostal stres, že neviem ani rúbať, tak som párkrát porúbal, ale skoro som si pri tom odrezal nohu, tak som si povedal, že radšej už rúbať nebudem, lebo sa ešte odtiaľ dopravím domov. Takže ja som moc akože nerúbal. Fakt som si raz tak šlahol, že toľko to od nohy som si dal. Mišo ma to učil a ja že fuj, tak nechám to radšej na vás, lebo ja som sa fakt bal, že ja si ublížim. Ja som strašne motorný a teraz toho bojím. Za mňa to porúbala, to je podstatné. Zabijem! Druhá disciplínka Almanach. Znova sme si dali s Kiki duel a doteraz sme mali 2-2 na Almanachy. Vždy, keď to proste je v telke, tak si dáme súboj 2-2 a tentokrát som ja vyhral. Zničil som to, takže vyhrávam 3-2 už a aby ste vedeli, som sa musel pochváliť. Počkej, ešte nie všetkým dňom koniec. Vyhrala to Viki v ostrovej otázke a prišiel na epickejší. Ale nehovor mi, že mali jebnuté otázky, ty kokos. Však my s Filipom, my sme na tom boli ešte horšie, ako oni dve. Zabijem! Prichádza najepickejší súboj, aký som kedy v živote videl. Valčeky speedrun. Normálne valčeky speedrun, že Marek ani neoštartoval, už to skončilo. To som doteraz nepochopil, jak toto možné. Zdvihnite teraz. Takže keď som to zdvíhala, už je koniec? Ale nemôžem hodnotiť, nemal som to. Tiež neviem, ako som to chytil. Zabijem! Potom prišiel úplne, že epický súboj, kde boli hodinu a štvrť, chudáci farmáči tam boli, tam oné ho pozbudzovali. Bez stoličiek. Ty vole, to som neznášal, keď trvalo dlho. U nás trval duel, tuším, na tý Alex taký bol dlhý, že pol hodinu a potom odstranenie ten stĺpik a potom to bolo rýchle. Ten stĺpik to tam niekedy strašne zdržuje. Vyhrávala 2-0. Niki už mal normálne 1,5 nohou doma. Viki mala dve podkovy a Niki prehrávala 1-2. A zrazu? Nemôžete sa odteraz zapierať nohou alebo rukou stredového stĺpika. A zrazu sa zmenilo pravidlo, a to tiež veľa ľudí hejtilo teraz, možno fanúšikovia Viki, že zrazu sa zmení pravidlo a sa otočí celá hra. Je to také tiež, je to také divné, no. Ja si myslím, že keby to nechali ďalej, tak vyhrá Viki. Mm-hmm. Lebo tam už proste, keď sa nevieš zapreť, tak tú váhu proste, jak to ojebeš. No už nedáš. Proste raz si ťažší. Už ti svaly nepomôžu proste až tak. Teraz ti už svaly vôbec nepomôžu, ak tam není ten slupik. A pritom, keď tam bolo, tak aj tak Niki furt len ležala. Ale dobre, dopadlo tak, to dopadlo. Je to proste ihra. Zabijem! No a v tejto disciplíne poslednej, kde to bolo 2-2, Viki proste úplne, že zle. Rozbila sa dobrá, ale potom hovorila, že ju bolí brucho, či čo je zle, je ťažko z toho minulého súboja, čo chápem. Lebo tam, jak máš ten opasek okolo brucha, ja som sa tiež skoro dogrcal. Takže proste nedávala to a skoro sa zgrcala a proste Niki vyhrala. Proste to sa to vykašala, nedávala to. A tým pádom Niki vyhrala tretí duel a mňa to úplne ma to nasralo, pretože ma dobehla počte vinou. Ale nedobehla ma vieš čom? V počte vyhodených, lebo ja som vyhodila Barona. Čo ťa nedobehla počte vinom, ty máš 4. No finále. Ale ja som vyhodil aj Barona bez duelu. Vyšla som ho ťa psychicky. Si mu nabil pokoru. Zabijem! Kurky sú v ryti. Pokazili sa. Spasímali. Joj, toto som zaplakal. Som strašne som teraz zaplakal. To bolo najlepšie jedlo na farme. Kurky, keď sa robili. Škoda tomu, mne proste to nedali do telky, ale mne proste splesnila držková, čo mi spravilo, bolo teplo proste. Ja som už zrál s Myšom jeden večer a ďalší deň proste splesnila na tom teple. To bola taká škoda. Švine to zozrali potom. A hurky. Viete, čo ide Adam robiť? Ide to triediť a ide si toho niečo dať. Adam, to nemôže proste predýchať. Ja som tiež odmýšľal, že tú držkovú si tam aj plesním, už dám tú plesniť ako dole, ale povedali, že nemám to robiť. Áno, je psychopáda, to nás plesnívalo a samozrejme, že on to tam triedil a si rýžu po rýži z tej húrky, že čo neplesním a čo není a tam to preberal. Akože je akože dobrá vlastnosť, že je šetrný a nechce nič vyhodiť, ale on to preháňa, fakt to preháňa. No, ja som úplne, akože fakt na farme 13 sa to takisto stalo, že nesplesnívali tie produkty. Aj tu sa to stalo, my sme všetko zužitkovali, nám možno 3 klobásy splesnívali dokopy, ktoré sme nestili zjesť. Ale mali sme fakt toho toľko, že som pribral strašne a všetko sme zjedli, my sme proste žrali. Majú zabíjačku 2 týždne po nás a to bolo vlastne nejaké to babie leto možno vtedy, alebo čo. Takže škoda, fakt škoda. Však tam behali teraz v krátkych rukávoch. Ale vysvetli mi Kiki, oni majú mrazničku. V tej botanickej záhrade majú mrazničku, kde mrazili chlast. Ja, vlastne áno. Prečo? Prečo tam nedali to meso? Jak to bolo? Ale tak to taká malička bola. Tak niečo tam narem, alebo to zjem rýchlo, že tie húrky sme žali mi každý ráno, večer, na ranejky, na obed, na večer sme žali húrky, toľko ešte džula mi dala, nech sa preženem za aj z jej porcie, toľko som sa dožral. Ja som, no aj tak sa prežral, že skôr dogrcal na farme z tých húriek, ale také dobré boli bola. Škoda, fakt škoda, ma to mrzí, že z toho prase sa nezužitkovalo, lebo to je taká škoda. To je všetko, poďme hodnotiť. Zabijem! Máme tu tradičné, klasické hodnotenie tohto týždňových farmárov. Urobíme tu Hanuška, ale aj minule? To sa mi páčilo. Môžeme. Azra! Bola snúška, spala,
mala nervy, ale bola aj celkom dobrá. Nevadila mi dako to s tým sebeckým a tak, neviem, tak neutrálne umám ja, neviem. Ja by som dal takú žltú, tak pocitovo strašne hodnotím teraz. Ja tiež, lebo ani úprimne neviem, čo robila, ale viem, že dačo tam bolo, neviem, tiež som taká žltá. Ema nemá u mňa byť prečo inak ako zelená? Ja aj tam tiež zelenú, hej, ja mám tiež rada. Jediné, čo tam bolo také proste, že... No ja by som bola taká rada proste, keby hovorí tie veci napriamo, aj tie adre, keby to proste povedali tak priamejšie. No ono je taká proste. Ja viem, ono je tak, nechci nikomu ubližiť aj nič, no však akože však to je pekné, ale... To je proste, to nezmeníš. Strašne rada by som si to pozrela, veš. Ale to nerobí naschvál, to proste taká je, no. Denis... Ja by som dala Denisovi zelenú tento týždeň. Svet najsvetlejšie z domu? No, neviem, ja to tiež tak pocitovo robím proste. Ja mu nemám prišla niečo iné, on aj keď nadával tomu Adamovi, že krýva, tak si to robil srandu, on tak... Nemám prišla, on je fakt férový človek za mňa, neviem. A ešte bol aj farmár týždňa a bol na nich dobrý, ne ako minulé. To sám hovorilo, že no má prečítaných tých ľudí, že vedel, že napätá atmosféra, tak povedal, že ich nebude hrotiť. Nenastal ma ničím, iba raz, keď Adama niečo na Adama hovoril, že krýva. Mm. Ale všetko mal vždy načítané všetky, aj Adama si zastal, keď mal, aj názdruby nadal, keď mal. Nemám čo zle naňho. Matúš tam vôbec bol nejako ukazovaný tento týždeň? Matúš mal moment s Niky a tiež sa ponúkol Niky, že chce ísť do ohrozenia a pustiť jej to. Svetlo zelené. Že? Lebo vypustil duel, to sa nerobí. Neviem či za to, ale proste je svetlo zelená. Niky mi začala prvýkrát trošku vajiť. Ale to že? Lebo... Ale to len preto, že tam proste povedala niečo iné, jak na tom... pri tom stole. Aj to, ale mňa aj to tie emočné veci. Ja to beriem inak ako ty to viac chápeš. Ne, akože ja to chápem, ale na druhej strane nehovorím, že I'm a fan, vieš proste. Žltá tiež. Dneska, no dneska, no počuť, dneska sa jak zhodujeme, s kapem. Adam mám tam zeleného, jak bič. Bič je zelený odkedy. Neviem, čo mu dať zle. On aj keď kričí po nich. Zelené, jak hrášo. No, on aj keď kričí po nich, tak proste Ježiši tak robí, tak má nervy, tak Ježiši, no tak lepšie má nervy, keď robíš, ako nervy, keď nerobíš, ja neviem. Ja... Ty koľko znamená červenú som išla povedať, ale neviem to odôvodniť. Ja tiež som tak isto presne. Hľadám niečo, čo by som nemu povedal. Ja už ich chcem hodnotiť ako celok a takto im zakružkovať, dať im proste takúto. Oni sú jak jedna osoba tento týždeň. Mm-hmm. Oni všetko spolu, aké by boli za ten postratý špagát spojené. A aj mozgy mali tým špagátom spojené. Áno, ja akože chápem, že si rozumejú, že sú matky proste, ale ja neviem, tak ma to serenové, tá Lucia pri nej degraduje. No aj vedne. Áno, mrzí ma to. Aj mňa, no. Lebo ona po polku farmy bola vtipná, super. Ale teraz už aj po Azre ale vybehla. Ale neviem, aj... proste mne príde, že Mira, ona má v sebe takú úplne otravenú energiu. A proste normálne ju nakazila, to je koronavírus, vieš? Ja neviem. Ja ich hodnotím aj ako celok takto. Ja neviem hodnotiť osobitne, lebo oni osobitne tam nekonajú na tej farme. No tento týždeň áno. No ja súhlasím s tebou, aj to takú istú farbu mi dali. Keď my sme normálne sa zhodli, to neveriteľme. No ty boha. Nečakala takedy, že Lucy dám oči farbu jak... Ani ja ne. To je škoda zaujímavé. Predtým som hovoril, že všetko, že už ten ľudia vadí. Predtým som to hovoril a tento týždeň sa to tak dokazilo strašne. A Mire možno by som dala aj čo... A ne, neviem. Necháme strana budúce ešte. Necháme, áno, ešte sa to vyhrotí. A to všetko len kvôli tomu, že nevedia prekusnúť, že Adam proste... Ja nechám to už tak. Ďalší týždeň bude mega akčný, pretože fú! Najväčší týždeň, na ktorý som čakal strašne dlho, keď sa to stane konečne a môžeme na to reagovať, takže tešíme sa ďalší týždeň, nezmeškajte, pretože to bude úplne že epické. Fakt, že najväčší týždeň, aký bude na farme. Takže vonku ten diel. Majte sa krásne, vidíme sa, ľúči sa aj kiki. A čo? Nepozdravujem, že dovidenia. Jaj? Dovidenia. No, budem mať.